Čaute, vítajte v novom videu. Dneska sa porozprávame o takej zaujímavej téme, s ktorou som sa stretol posledné týždne viackrát, alebo možno aj posledné mesiace. A to je, ako nastaviť Floyd Rose, alebo toto nie je Floyd Rose, ale proste nejaká kópia. Čiže také tremolo, ktoré vieme používať na obe strany, čiže lietajúcu kobylku. Je to ťažká vec, alebo vie to byť celkom ťažká vec, ale podľa mňa, keď človek pochopí ten koncept za tým, tak to vie byť pomerne jednoduché. Treba s tým pracovať určite trpezlivo a naučiť sa nejaké tie triky, tipy a čo ako. Samozrejme na trhu je veľmi veľa takýchto kobyliek, takže každá je troška v niečom iná. Ja čo by som odporúčal, že keď chcete investovať do gitary, ktorá má tremolo, tak si kúpte takú gitaru, ktorá má fakt, že kvalitné tremolo. Čiže určite by som neodporúčal kúpovať gitary za 200-300 eur s nejakou Floyd Rose kópiou. Tieto tremolo sa vyrábajú z takých jemnejších kovov a v podstate tie šrobiky a všetky tie súčiastky sa na tom dosť rýchlo vedia opotrebovať, už niekedy aj po prvej výmene strún, takže s tým budete mať možno dosť veľa problémov. Keď si kúpite lepšie tremolo, napríklad Floyd Rose 1000 alebo Floyd Rose Original, tak tam budete mať menší takýto problém. Podľa mňa Floyd Rose Special je celkom v pohode, je to najlacnejší Floyd Rose, ktorý viete zohnať, ale ja si myslím, že to funguje napriek tomu celkom v pohode. Je to vyrobené tiež z mäkšieho kovu, ale ešte stále je to kvalitnejšie, než čo som ja párkrát videl, kde ja som sa snažil vymeniť struny a musel som doobjednávať nejaké náhradné diely, nejaké šrobiky, lebo proste už sa mi to tam aj opotrebovalo. Nevedel som nejaké šrobiky dobre dotiahnuť a podobne, hej. Samozrejme, ja si myslím, že takéto hororové príbehy pozná každý. Väčšinou ľudia sa sťažujú na to, že to tremolo nesedí rovno, že to tremolo nedrží ladenie, alebo v podstate, že nevedia dobre nastaviť to tremolo, hej, že vždy proste je to vyššie, je to nižšie. Takže o tom sa dneska porozprávame, lebo tu máme dosť takú zaujímavú vec. Na tejto gitare, toto je LTD, je takéto lietajúce tremolo, tiež je to ako kópia Floyd Rose, má to svoje nevýhody, práve tento model, neviem presne čo to je nejaký LTD model, hej, tomu sa dostaneme a táto gitara bola nastavená štandardné ladenie s 11 strunami a my to ideme meniť na 10 struny. Hej, takže určite čo budeme potrebovať to je troška uvoľniť najprv tieto pružiny, lebo inak v podstate tie pružiny budú ťahať dole tú kobylku a my nebudeme mať dobré ladenie a nikdy v živote to asi dobre nenaladíme. Samozrejme vždy to bude iný feeling, keď budete hrať solo na gitaru s tremolom, než ako keď hráte nejaké gitarové solo na normálnej gitare, hej, bez tremola. Samozrejme ďalšia vec, čo si ľudia neuvedomujú pri tomto tremolu, keď si kupujú gitaru s takýmto tremolom, je to, že nemôžete si na tom meniť ladenie, hej. Takže musíte mať veľmi dobrú predstavu, že aké ladenie chcete používať a na to nastaviť tú gitaru. Lebo vždy, keď budete meniť ladenie zo štandard Ečka do štandard Dčka a potom C-dropu a Cis-dropu a neviem čo, tak vždy si budete musieť nanovo nastaviť aj pružiny, aj skontrolovať intonáciu, takže je to strašne veľa práce. Takže je lepšie si premyslieť to, že v akom ladení chcete hrať. Takže zase asi by som odporúčal si kúpiť gitaru s tremolom už iba vtedy, keď viete, že fakt, na čo to budete používať, keď to už máte nejak vyexperimentované. Pozrieme sa ešte na takú druhú gitaru. Toto je Floyd Rose 1000. Hej, vidíme, ako to vyzerá. Vidíme, že tu sú tieto šrobiky také dlhšie, takže celkom dobre viem uvoľniť tieto kamienky, aby som dostal z toho von tie struny. Ja si myslím, že toto je veľmi dobrá premyslená vec, hej, a hlavne veľmi krásna vecička. A táto gitara, to LTDčko,
má troška takú nevýhodu. A to keď si pozrite, že kde sú tieto šrobiky, hej, tie šrobiky, čo som mal na tej druhej gitare, tak tie boli tu na konci, ale tu máme iba také krátke šrobiky. Je to žiaľ nevýhoda vtedy, keď ja chcem uvoľniť v podstate, hej, toto, tak vidíte, že tento šrobik mi tu zavadzia troška, hej. Aj keby som s tým, musím tieto šrobiky dať úplne dole, aby som s týmto vedel pracovať. Čo je zase taká plus robota, hej. Ale toto je jedna taká nevýhoda, keď máte gitaru, ktorá má kópiu Floyd Rosea, že sa snažia tam vymyslieť nejaké super veci, len aby sa to nepodobovalo na to, hej. A ja si myslím, že troška toto nebolo premyslené na tomto tremolu, ale nevadí, ideme proste to nejak urobiť a uvidíme, čo z toho vznikne, ako to budeme vedieť nastaviť. Tá gitara mimochodom bola dobrá nastavená, takže ako viem, že to tremolo funguje a nemá by tam byť žiadny problém. Väčšinou, keď používate 9 struny, tak vám stačia 2 pružiny. Keď používate ale 10 alebo 11, tak samozrejme tam už budete potrebovať 3 pružiny. Samozrejme, ten tlak sa mení. Ten tlak sa mení aj podľa toho, či máte pružinu takto alebo takto, hej. Takže aj tým sa dá vždy experimentovať, zistiť, že čo a ako. Dobre. Ja najprv vždy, čo urobím, je to, že tu dám všetky struny, aby som to už mal ukotvené. Potom idem sem a idem postupne nalaďovať celú gitaru. Je veľmi dobre, keď máte gitaru s Floyd Roseom, keď máte tam takýto mostík, takúto blbosť, hej, toto, lebo toto vám napomôže kvôli tomu, toto vám napomôže na to, že keď sem dáte struny a uzamknete ich, aby sa nerozladili, hej, lebo tento mostík to vie už držať v takom uhli, ako sa to uzamkne, čo je veľmi dôležitá vec. Niektoré gitary to nemajú a potom je to dosť ťažké naladiť. A teraz skúsim nejak naladiť aj tú gitaru. Väčšinou sa ide tak pri ladení, alebo to je jeden taký dobrý trik, ako to ladiť. Najprv naladím hrubú E strunu, potom dolné tenké struny, potom A strunu, G strunu a D strunu naposledy, takže idem takým cik-cak postupom, takže hrubá E struna, tenká H struna, A struna, G struna a D struna. Dobre, takže trikrát som to nejak naladil. Teraz vidím, že som asi priveľmi uvoľnil tie pružiny, hej, lebo ten mostík už ide hore, ale nie je to až taká katastrofa. Teraz to iba tak jemne troška dotiahnem, uvidím, čo mi to urobí s ladením. No, počasie už toľko vecí netreba robiť. Už v podstate ladíme čoraz menej. Ešte stále troška dotiahnem. A treba sledovať v podstate aj tú ladičku, aj to tremolo a postupne sa dopracovať k tomu, čo chceme. Dobre. Teraz je to rovné.
A vždy, keď urobím ladenie, tak treba skontrolovať fakt, že ako je ten mostík, ako je to tremolo. Je veľmi dôležité, aby všetko bolo úplne rovné. Bez toho to žiaľ nepôjde. Hej. No. Si to mám, pozriem sa, skontrolujem. Áno. Že ako vidíte, musí to byť takto. Skúsim ukázať z tejto strany. Hej. Takto rovné by to malo byť. Toto je veľmi dôležité, hej. Bez toho to nejde. Keď to nemáte takto narovno nastavené, tak sa vám to nevráti ani dobre na to miesto a celé to ladenie budete mať rozhodené. Takže toto je veľmi dôležitá časť. Nastaviť to tak, aby to bolo fakt, že rovno. Dobre, takže tremolo máme nastavené a teraz nastavíme výšku strún, nastavíme krk, pozrieme sa, či je všetko tu úplne v pohode a na konci ideme nastavovať potom oktávy, čiže intonáciu. Podľa mňa je to troška vyššie, takže ja by som to dal určite ešte nižšie, keby sa dalo. To bolo troška príjemné, ale najprv sa musím pozrieť na krk. Krk je celkom v pohode nastavený. Co by som možno zatiaľ nechal takto. Hoci možno troška by sa dalo dotiahnuť. O mnoho lepšie. Hej, veľmi dôležité ako pracovať s výstuhou. Takže tu máme vstup na kľúč na výstuhu. Keď doťahujem takto, toto je obojstranná výstuha, takže keď doťahujem výstuhu týmto smerom, tak uvoľňujem ten matník, ten krk, čiže matník sa bude oddialovať od strún, pôjde troška nižšie, hej, bude mať takýto tvar. Týmto smerom, zase smerom ku mne, doťahujem, čiže krk ide hore, že bude bližšie k strunám. Toto je veľmi dôležité urobiť ešte predtým, ako ideme nastavovať mostík. Je veľmi dôležité mať nastavený krk. Ja väčšinou nastavujem ten krk pomerne rovno, hlavne na tejto gitare to viem, že môžem urobiť, lebo som na nej prebrusoval prášce, takže oni by mali byť v jednej rovine. Viem aj viacej vyrovnať ten krk. Niekedy je tam lepšie vypustiť ten krk. Záleží to vždy od danej gitary, v akom stave to je a nakoľko sú doničené tie pražce. Takže teraz som to tak dotiahol. Pozriem sa, že áno, je to celkom v pohode, hlavne pri tých hrubších strunách, možno pri týchto tenších strunách by som to dal ešte troška nižšie. Takže toto iba troška dám dole. Pozriem sa na to zase, že aký je to pocit. Je to o mnoho lepšie. Hej. Troška to dám dole aj pri tých hrubších. Iba mierne. O mnoho lepšie. O mnoho lepší pocit. Dobre, teraz si skontrolujem zase to ladenie. To je vždy veľmi dôležité na takýchto gitarách vždy kontrolovať to ladenie. Super, vyzerá to, že je to všetko absolútne v pohode, čo ma veľmi teší. Krk je dobre nastavený, je pomerne vyrovnaný. Je tam samozrejme také ľahké vypustenie, taká ľahká krivka, hej, ale to nám bude absolútne stačiť. Dal som tremolo nižšie, hej, a teraz idem dolastaviť tie oktávy. Na to budem potrebovať takýto malý imbusák a takýto jednoduchý šrobovák. Väčšinou tie imbusové kľúče dostanete
Ku gitare, keď si kúpite gitaru, väčšinou by vám k tomu mali dať tie imbusové kľúče, hlavne keď si kúpite gitaru z originál Floyd Rose, tak tomu dostanete aj také dobré kľúče imbusové. Určite by som neodporúčal používať lacné imbusové kľúče, lebo tie sú tiež vyrobené z lacných materiálov. Ako ich budete používať, tak sa veľmi rýchlo potrebuje povrch toho imbusového kľúča a počas ich nebudete vedieť môcť použiť a tiež môžete doničiť tým pádom aj samotný imbusový kľúč na tremolo. Tremolo je pekne na svojom mieste, tak ako to má byť. Pozrieme sa pozrieť na tie oktávy. Kúknem sa na hrubé Ečko, dám do stredu, hej, aby to bolo na strede krásne, pozriem sa a je to nižšie, hej, čo znamená, že budem musieť toto dať troška viacej dopredu. V tomto prípade budem musieť aj asi premiesniť ten šrobik, ale hneď sa to pozrieme. Ideme jedna struna po druhej. Toto vypustím, zoberiem práve tento šrobovák a týmto viem zabezpečiť to, aby mi to nejak vypadalo, hej, nejak extrémne nešmykalo. Zase to naladím. No áno, ako som si myslel, budem musieť premiesniť ten šrobík na prednú bierku. Áno, toto je tá časť, ja si myslím, práce s tremolom, ktorá je najviacej taká frustrujúca. Nastavovať oktávy, nastavovať to ladenie, lebo je to veľmi zdĺhavé, ale keď to raz máte urobené, tak potom je to už ľahšie. A preto je dôležité v podstate nemeniť ladenie na týchto gitarách, aby sa s týmto nemuseli až tak často babrať, lebo fakt to vie byť na nervy, hej. Máme to urobené, takže vidíte, že niekedy to vie trvať celkom dlho. Hlavne vtedy, keď tie oktávy nie sú dobre nastavené na tej gitare, alebo tie kamienky nie sú dobre umiestnené, tak to vie byť celkom taká zdĺhavá práca. To je na tom asi také najnepríjemnejšie. Keď sa pozriem na strunu, že tam ako som na tom, tak ja si určite chytí infarkt. Hej, je to tiež nízko. Pozriem sa na D strunu. Tiež nízko. G struna. Áno, takže v podstate všetky sú nižšie, ako by mali byť, ako vidím, všetky sú nejak tak na doraz, takže to budem musieť prenastavovať. Bude to dosť dlhá práca, takže asi to už dokončím iba zajtra, lebo na toto už fakt nebudem mať nejak extra náladu teraz. Ale vidíte, takto to vie byť niekedy frustrujúce, hlavne keď neviete, že ako to máte robiť, tak v
proste jeden šroubík za druhým nastavujete. S týmto tremolom sa treba poriadne pohrať, ale potom keď sa to nastaví, tak už podľa toho, ako som hral na gitare, to bude podľa mňa celkom dobrá gitara, dobre nastavená gitara, čo ma veľmi, veľmi teší, hej. V tejto gitare sú Seymour Duncan snívače, takže majú celkom taký silný zvuk, nie sú pôvodné, oni boli vymenené, takže už som to skúšal, aký to majú zvuk a s tými starými strunami a s tými stálnymi strunami to znelo celkom dobre. Takže idem teraz nastaviť intonáciu. Takže je to hotové, už je to uzamknuté. Niekedy proste je dobré počkať taký jeden deň, hlavne keď na gitare, čo je nejaké 1-2 dní neboli struny ako na tejto gitare, keďže som na nej musel prebrúsiť aj pražce. Niekedy je proste dobré dať tam struny a nechať proste jeden deň to vstať, aby si gitara zvykla proste na to, že je tam nejaký ten tlak. A potom sa ešte lepšie dá potom to nastavovať to tremolo. Som celkom spokojný, ako to vyšlo, struny sú pekne nízko, tremolo funguje, pekne drží ladenie, hej. A nie je s tým problém, troška trvalo, kým som vedel nastaviť oktávy, hej, ako vidíte, všetky šroubíky som musel premiesniť, všetky kamienky som musel dať nižšie, aby to sedelo. Ale teraz je to konečne funkčné, dá sa na tom celkom dobre hrať, ja si myslím, že je z toho celkom dobre hrateľný nástroj. To tremolo musím priznať, že nie je asi najlepšie, hej, sú tam už nejaké také slabé časti, ale vrácia sa krásne na svoje miesto. Niekedy aj to trvá trošku, treba tomu dať troška čas, hej, kým aj to tremolo proste nejak sa nastaví na tú pozíciu, na ktorej je najčastejšie používaná. Hlavne v tom prípade, keď to nebolo nastavené, tak treba hľadať tzv. Ten sweet spot, hej, že proste kde najlepšie sedí to tremolo, aby držalo to ladenie, ale to sú už také akoby jemné doladenia. Ale preto proste tomu treba dať niekoľko dní, hlavne pri tých lacnejších tremolách, proste treba na tom hrať, treba skúšať, používať aj tú páku a potom nejak sa to ladenie nejak tak zostabilizuje. Takže tak, hej, je to byť troška náročná práca, netreba strácať nejak nádej, treba sa s tým pohrať a mne to niekedy trvá dlhšie, niekedy to trvá rýchlejšie, hej, záleží od toho, že nakoľko je tá gitara dobre nastavená, koľko ju treba nastavovať, hej, lebo všetko môže zmeniť
to nastavenie na tremolo, všetko aj ako je nastavený krk, akú hrúbku strún tam dávam, ako vysoko sú tie struny. Je to určite komplikované, je tam veľmi veľa faktorov, ktoré môžu ovplyvniť samotnú funkčnosť toho tremola alebo tej kobylky. Takže asi takto, hej. A teraz iba tak rýchlo vyskúšam. Hej, je to v pohode. A až tak extrémne nebudem používať to tremolo, asi by sa to rozladilo, mám taký pocit, aj tie struny sú ešte nové, aj to mimochodom vplýva na to, záleží od toho, aké struny používate. Niekedy sú také struny, ktoré sa rýchlejšie nastavia na to ladenie, niektoré potrebujú niekoľko dní, takže ono sa to ešte v prvých dňoch môže nejak jemne rozlaďovať. Nie je to žiadna katastrofa, nebojte sa toho, hej. Takže takto, dúfam, že vám v toto video možno v niečom pomôže. Keď máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte, buď pod video, alebo na moju facebookovú stránku Johnny Guitar Service. Ako som hovoril, každé tremolo je troška iné, takže môžu tam byť nejaké odlišnosti. Toto bol iba jeden príklad, ako sa to dá urobiť, hej. Každý má možno nejakú inú postupnosť, každý má nejaké iné triky a tipy, ako to robiť. Takže asi tak. Prajem vám krásny deň, vidíme sa na budúce. Čaute.